Obchvat Košíc už začína nadobúdať reálne kontúry aj priamo v teréne. Takto to napríklad vyzerá nedaleko mestskej časti Košíce Krásna. Práve na tomto mieste je plánovaná aj jedna z mimoúrovňových kryžovatiek. Vo všeobecnosti to zatiaľ vyzerá tak, že stavba ide podľa plánu a na teraz sa nevyskytli žiadne väčšie komplikácie ale už máme náznak zhotoviteľa, že už uvažuje o zmene výstavby tohto diela, predĺženie výstavby diela a z dôvodu, ktorý sa možno aj práve v týchto chvíľach prerukova na, na vláde Slovenskej republiky, lebo našli sa tam podľa archeológov významné nálezy európskeho charakteru. Ani toto by však stavbu nemalo zdržať. Ten termín zatiaľ platí, oficiálny termín 3.25 platí. Celková dĺžka Košickej R2 je niečo vyše 14 kilometrov. Začína v križovat Košice-Júha končí napojením na diaľnicu D1 Budimír-Bidovce. Súčasťou R2 bude aj odpočívadlo Valaliky s kapacitou 125 odstavných plôch pre motorové vozidlá. Ondrej Behún, Telke.